Kuracie filetky v cestičku z čierneho piva pripravíme nasledovne. Na repkovom oleji alebo oleji z hroznových jadier začneme opekať na mesiačiky nakrájené zemiaky z rastcov. Do misky rozbijeme 2 žltka a 1 bielko, rozmiešame ich ručným mixérom, kde striedavo niekoľkokrát prilievame olivový olej a repkový olej. Nezabudneme ešte do toho pred koncom priliať sojovú omáčku. Zemiaky po krátkom pečení na sporáku vložíme do vyhriatej rúry na 180 stupňov. Chvíľu pečieme, počas pečenia ich zopárkrát pretočíme. Cestíčko si urobíme v ďalšej miske z polohrubej múky, 1 vajíčka a čierneho piva. Dobre ho vymiešame, aby neobsahovalo hrudky. Vykostené kuracie filety necháme chvíľu marinovať v sojovej omáčke, potom obalíme v cestíčku a fritujeme v hrnci s repkovým olejom. Zemiaky vyťahneme z rúry a dopekáme opäť na sporáku s pridaním masla a nadrobno nasekaného petržlenu. Na záver osolíme, dozdobíme čerstvým petržlenom a servírujeme s našou domácou majonézou. Dobrú chuť!